Oh, Bruno. Let's go. Jak zahlasila mi teraz karma? Že čo? Je za šurt. Ona má inak veľmi podobný hlas jak Irelia. Možno, neviem, tá istá herečka to dubovala. Alebo ten istý systém vie, že dačo kolo nich vieta a také tak chce ten rakom tak dať. No, možno. Ako z toho istého sveta, alebo také dačo. No oni sú z toho také istého čo? Sveta, lebo Irelia je takisto z... Ja nesledujem, vieš, jak sa volá? Toho, čiže... Jak sa volá toto nich svet? No, no. Ionia. Ionia. No, Ionia. To je, tam je stamať Soraka, aj Karma, aj táto Irelia, jak som hovoril, Kenen je stamať. No, to by som si kúpil. On má aj hlášku, for Ionia. Aj to tá čupka hovorí, že? For glory of Ionia. Aj. Škoda, že Karmu nikto nehral. On nie je zlá. Len... Pač. No je to ultimát, stále to je ultimát, tak to je. A o tom, čo zrobí nebráťa. Mm. Ty môžeš baviť za najlepšieho hýra na svete, ale proste keď... Keď ťa rozbijú, že sa na teba zamerajú v kúse na teba, tak proste veľa nezrobíš. Collateral damage. No zožeš ma až ty. Onaký recept. Boli začal, na blúň. Takže rovnaký recept na spode, Graves a support. Jo. No, daj pozor. Bude dávať toto tornáda, toto Janka. Lol. Je dobre, Dostal na hubu. Kde ideš mi do mojho kráku, ne? Id stadzi. Viete prečo mám zase Defense Masteris? Lebo si puk. Toto ti poviem jediné. Čo ja viem, možno lepšie, že mám defense. A možno hej. Však minule ti išlo fajne, vieš. Si všetkých zabil a ty si nikdy neumrel. Máš, tože parada. To bol zrovna pohľad, bol support, ale... Tak dobre, však hlavne, že boli mŕtvi, vieš, pre náš team body. No tak whatever. To je Graves proste. Však i oni majú Graves, ale toto to nerobí. Tá, nevie jak. Hej, more, zlozej. Jedno, no, dobre. Nechám. Ejha, pozor, pozor, Jana, dáva mi. Až me prestriklo. Jak som sa zvyknul. Čo je, Ade Jana? Ne, len taká hlúpa. Nevie, asi v živote nehrala support. Mari dosť. Takže bije sa. Tak jak Matúš, vidíš, žiadna creepa ti nechá. Kámo, jeden hit a je dole. On má heal? Aha, má heal. Dobre, už ho použil. Aha. Good. Používa manu, jak keby zadarmo. Nemám manu, škoda, keby som bol mal manu. Prosím ťa, nepušuj lineu, hej? Iba last hituj, keď už tak chceš veľmi silnú farmu. Okay. Nevie, ak chlapec. Ja
lol, to ta žena, fakt ako koniec. Še šmejem. Ta tornádo. Proste si úplne míňa manu na zbytočnosti. Tak jak toto čo teraz zrobila napríklad? Goodbye, Jenna. We loved you. Good. Kill sa vždycky zíde. Je dobré. Nemal som používať Ignite, no ale to už čo. Môžem, ma to už cez zbijem. A healujem to, čo pičuješ. Ale kradneš toto! Farmu! Aj, dobre, dobre. Ja sa nestežujem, v pohode hráš. Ale tá, chápeš, ľudia musia nadať čo onačiť, nie? Oni keď ja hrám. Nemáš vardu? Asi nie. Volí. Bye bye! Fuck off. Ide, nedám ho, nemám manu vôbec, chápeš? Dobre, utekli sme. Dobre. To bola podstata, podľa mňa. Dostal v strede lag a celkom pekný. No, ta ty ešte mi dala teraz. No, už je spokojnejší. No. Dobre, good. Stále som pri svojej veži. Tu. Lagy. Nič nevidím. Hej, no. Toto lebo si mal one. Graves. Nič, ostaň tu, snaž sa dačo, ja musím ísť domov, bo to ma zabijú raz, dva, keď tak budem. Ako to len proste auto-atak, alebo čo, hej, len trošku ich odstraž, bo to sa nedá. Viete? Hej. Viete ma? Hej, počujeme. Ty mňa počuješ? Som v lagu, ale totálnom. Oh shit. Ja ťa vidím, že ideš na lineu. Nie, teraz si schovaný kdesi. Hej. Do rici. Ale delay asi 10 sekúnd. Prost. Toto ten tvoj internet. Ja by som toto AT&T to... To teraz nebarz dobre, bo... No, som si myslel, že ho dislo. Vukovok to pušuje a pušuje. A zase tu mám toho debila. Akože Lysin ešte neprišiel ani raz genkruč. Ešte ani raz. Kto? No Lysin? Na hovno. To len na hovno. Ešte teraz možno aj umre. Oni majú jakého junglera? Wukonga. Či ne Wukonga, sorry. Si boha, jak si... Volibera. Volibera, ale dvakrát došiel. Dvakrát. Však aj bottom prišiel ganknúť. Raz. Takže, chápeš. A tak rozumieš, a my si ma dva teraz pod vežou dali niečo. To už je brutá. Ježišmar. Že nemám dole, lebo proste ja to mám teraz pušnuté. Keď tak z ulti skočiť. Teraz nie ešte. Oni to pušnú chvíľočku. Lebo som tu sám, vieš, a oni autoatakujú. Creepov. Takže oni to pušnú. Isto.
som hovoril, že tam už je... No, Matúš, tá už si dohral. Čím po tej škaredej, kľúke, dáme ju. Hej, dáme, no a... Len proste ju treba dať, no, majú imobilizovať. Majú vardu. Škoda. Utíkajú. Hej. To čo už, no, pokakanci. No, aj budem, ti tak nenapadne. Počkám, ti nezautočia, že by som dal ulti. Lee Singer. No, co ty tam porábaš dolu? Teda... Nebárs dobre. Ti to tam ide. Kože, ty kokos. Ma úplne rozmlátil. Miss Bot. Toto si ešte nevidel. Už som bol za tým, hodil mi tete. Vieš, jak sa to... Hej, že ťa prehodí? Ten wall. Vieš, ako z ľadu. Hej. Hodila mi Anivia bol z ľadu, on ma ešte neprehodil, všetko ty kokos. Naraz. Všetko im vyšlo, úplne, každá jedna vec. Domačky. už aj tobie head. Jasné, že však to ten bajčak nikdy nedojde. A ešte toto, že Matúš, aj nepríjemné. Bolo by to jednoduchšie so supportom, no. To ti poviem rovno. No, už som v riti. Bye. Ale, chodok. Traja, no tá. Oh, jaký si dobrý, no tá ste ma dali. Ale Matúš, zbijem ho. Nemám toho Wukonga a zase tu neviem, na čo by to bolo. Ale rozumieš, toto mi s jedným skillom pol života sejme. Wukong. Aj no. More, id do džungle, ty, džungla nevyčistená a tu oxiduje. No, zbijem ho. No, Matúš. Čiže to nie je takový? Čiže to question? Čo? Why does you play? I don't know, I disconnect every time I try. It's pretty easy. Oh. Easy solution. Á, nedostal. Kukos, Wukong, trikrát doraz blade. Zajímavé, že napísal skôr, než ho reconnect. Bottom je missing. No, už sa vrátil. Rozmýšľam, či nedali draka náhodou. Ja neviem, ja musím sa fidovať, lebo proste... Ja nemám teraz čo, bo... Oh shit, čo tu tam sa deje? Veľké... Ríze, však it's head, však ťa prerúcil cez stenu. To je genio. Dole idem. Skúsim, mám ty tam. Umrem z vami. Skús. Á, dobre. Ide Wukong po mne ide. Idem po ňom. To je proste Wukong, no. To sa nedá. Ty kokos.
sranda je, že taký zlý Graves... Toto. Taký zlý Graves má viac killov, jak ja. On je horší Graves, jak ja, no ale tak... Nič. Nevychádzalo to s internetom tebe, Matúš, no tak whatever. Stáva sa. Je mne z toho netu, prísam. Ale aspoň si neumoval. Keby si mal nejaký item na peniaze, aspoň si nabehli. No. Ale nemáš ta nič. No ja som to... pušol, vidíš, ak som pušol hore. Ani nemo... si nebol ači. Hráte či čo? Hej, hráme. Zatiaľ očakáme. Ty vidno, že honíš v dáze. To mi seka. No Matúš, ty už budeš mať počítať celý prvý. Lolz. Že furt mi píš... Nie, furt mi píš, že som disconnected. Can you try turning it on and off again? Pink 4... 3. A Anivia. Na router 4 sekundy, to piče. Oh my god, to si robíš srandu, ne? Fakt, taký... Twice. Taký kurva. Delay máš strašný. Akože to, čo robil to ten Lysin, to ste videli? Ne, som sa nepozeral na to. Anivia vo vajcu a oni už idú k nám. Tenko pobližšie k našej veži. Vajco, hej? Oh my god. Vajco kopol. Vajco to ja si pušujem mid, pušujem. A prišla Jana. Nič, idem back, bo to nie dobré. Report this set, Jana. A, mohol by som skúsiť dať čo to. Ah, to dobre no. Tebe furt... Asi skúsil klienta úplne vypnúť. To ste mali vidieť. Lysin skočil na mňa, už bol na mne a to ten ho stiahol naspäť. No, to je proste... Tak už to robím teraz. To sa proste nedá. Nedá, no. Pod väžom ma dali zatiaľ ešte len 3 krát asi, či 2 krát. Ale chodorici. Buzici. Iž no, tá druhá väža padne, to je jasné. Áno, Ariza ide hore. Teraz pôjdu hore, dať Ariza, alebo dole. No. I don't know. Či išli baróna rovno? Chce. 18. minúte, keď nemá nikto žiadny item. I can has? Samozrejme, že nemôžem mať buff. Že toho by som ti stil o obdvoch. Kebyže som taký ako on. I appreciate. No čo si to tam... Zase išiel explorovať. A zase teamfight zbytočný. Zbytočný teamfight, chápeš? A ja som umrel, bo som na chuj išiel k nim. No a tam nejdem, proste to sa nedá. No, ja som dead, to proste nič. Kúkaj, hej. Poslednej stotine sekundy, jak mu končí toto. Hej, ten najhorší z nás. Nie, Lysin je horší. Lysin je horší ešte. No keď chceš daj, ja znam, to je 1000. A tá hej, lebo zase Matúš, keď teraz nedá sa to skôr či neskôr, vieš. To zbytočne ako budeme.